Čaute, tu je Peťo, a.k.a. Paťo. Nachádzam sa pred Euroveou. Naposledy, čo som tu bol, tak to nebolo také veľké. Očividne to začali rekonštruovať. Možno GNT Penta do toho vložili pár peňazí. Včera som gamblil asi 6 hodín a moja bilancia je $0, čiže úplne na hovno. Za 6 hodín som získal $0. Nič som nevyhral ani nič som neprehral. Takže dneska to idem skúsiť znova. Som si povedal, že buď dneska odídem so 100 vo vačku, alebo odídem bez 100. Takže akokoľvek sa mi bude dariť alebo nedariť, proste dneska neodídem z kasína, dokiaľ nebudem mať plus 100 alebo minus $100. Je to tu majestátne, fakt majestátne. Neskutočné mesto, táto Bratislava, Eurovea. Nestíham sa čudovať, čo všetko finančníci z Penty tu stihli vybudovať, zatiaľ čo som nebol v Bratislave. Normálne Eiffelovka. Že vraj sa to volá Casino Paríž, respektíve Hotel Paríž, ale ja idem do kasína v tomto hoteli a idem vyhrať. Tak poďte so mnou. Le Casino. Tak som asi po 2 hodinách rulety. Prehral som $40, ale ja sa vrátim, ešte mám $60 na utrácanie. Asi už na to serem, asi proste už prevládnu emócie a idem to vsadiť na nejaké jedno číslo a buď vyhrám veľa, alebo ma to hneď vykopne. Idem sa teraz navečerať s frajerkou do úplne peckovej reštiky. Ty vole, tu je žrádla. Kokos. Ty vole, to sú mušle. Ja jebne. Všetko ber. Ešte aj do vačku. No tak dneska pocítia táto reštaurácia silu Slováka. Už máme len dezert. Kokos. Ja si prasknem, ja potrebujem na 2 hodiny sa niekde vyvaliť, jak nejaká troska s bezdomovcami. Ale nie. Vidíme sa pri ruletovom stole, ako vyhrávam obrovské peniaze. No, takže práve som dohral ruletu a musím vám oznámiť, že som vyhral $100! Ja som vyhral $100 na rulete, to je úplne neskutočné! Chápete to? Úplne som riskoval a už som mal len $20 a dával som na dvojice čísel, na dátumy narodenia, či už mňa, mojej mamy, mojej frajerky, mojej sestry. A prišlo to, keď som dal na dátum narodenia môjho otca 23.10. a normálne padla desina. Takže ďakujem Attila, ďakujem oco, 100 zarobená. Takže ja mám šťastie aj v láske. A aj v hre. Vegas, baby! Ešte. Konec skvelej fontánovej show. Videl som lepšiu v Dubaji. Ideme sa ešte kúknúť do Caesars Palace, kde sa natáčal film Hangover. A potom už len pomaličky asi domov a spinkať, lebo zajtra sa ide do Peru. Týmito schodmi prichádzali chlapi z Hangoveru. Týmito schodmi, čo ideme my? Poď.
A zase ďalšie kasíno. Veľmi úspešný deň. Po 3 dňoch strávených vo Vegas by som povedal, že je to super na 3 dni, ale viac už asi nie. Je to veľmi umelé mesto a v podstate sa tu nič viac nedá robiť okrem hrania automatov. Tie hotely sú úplne majestátne, krásne, ale keď prejdete všetky z nich alebo väčšinu z nich, tak potom zistíte, že už nič viac sa tu nejak nedá robiť, ale pecka, fakt pecka. Na 3 dni výborné mesto.